Druhé preteky triedy Ducati Slovakia Cup nás čakajú o malú chvíľočku. Najrýchlejší na štarte Jan Mayer, teda v tej kvalifikácii, druhý Marek Výboh, tretí Zdeněk Sedlák. No ale Peter Gazdík bol tým jazdcom, ktorý bol včera najúspešnejší, a to preto, že ideme na hodnotenie pravidelnosti. Marek Výboh bol síce v cieli na prvom mieste, ale keďže ideme na pravidelnosť, nakoniec v tých troch meraných kolách bol najtesnejší a tým pádom najúspešnejší práve Peter Gazdík. Miesta pole position pôjde Jan Mayer, štartové číslo 22, včera v cieli druhý, aspoň ak by sme to brali na rýchlosť. A je odštartované, Peter Gazdík tam mal trošku problém. Dá sa, že možno niektorí z jazdcov tam uriali štart, ale keďže ideme na pravidelnosť, tak sa to s najväčšou pravdepodobnosťou riešiť nebude. A Marek Výboh opäť jednoznačne najrýchlejší po štarte, druhý Mayer, tretí Sedlák, na štvrtom mieste Gazdík, včera najúspešnejší jazdec v rámci pravidelnosti. No a za ním by tam už potom mal byť, myslím, že Zdeněk Sedlák je tretí, áno, štvrtý Gazdík a na piatom mieste Krajčo, je to tak. Za Krajčom s 37 je Robert Konečný, ktorý včera musel odstúpiť z pretekov. No a nasleduje Peter Kolibár, Mário Michalovič. 69 má Václav Weigart, za ním je z 80 Raždík, nasleduje Hanzel a ešte je tam potom Jozef Kabát a zo 75 v závere Robert Bodiš. Už pôjdeme do cieľa prvého kola. Stále na prvom mieste je Výboh, druhý Mayer. No a ešte v tej pravidelnosti, tam je zmerané jazdcom druhé kolo, ktoré je tzv. Referenčné, a potom ešte ďalšie dve. Ale jazdci nevedia, ktoré sú to kolá, vie to len časomerač a zvyčajne hlavný športový komisár pretekov už podľa dohody. No a pokiaľ je to nejaké 6., 7., možno 4., 6. kolo, to už je úplne jedno, jazdci sa musia snažiť jazdiť čo najpravidelnejšie počas celých pretekov, aby uspeli v rámci hodnotenia Ducati Slovakia Cupu. Robert Bodiš sa už dostal pred Jozefa Kabáta. No späť na čelo Marek Výboh, nie ďaleko za ním je Jan Mayer, obaja výborní pretekári, ktorí vlastne už niekoľko rokov patria do tej špičky kategórie Ducati Slovakia Cup. A Jan Mayer si vyskúšal už niekoľkokrát aj jazdu v tých rýchlych triedách nad 600 kubických centimetrov, kde sa mu rovnako veľmi dobre darilo. To je Ivan Hansel so 73, no a Milan Raždík s 80. No a Jan Mayer zdá sa, že je pri chuti, dokázal sa dotiahnuť na Marka Výboha. Zdeněk Sedlák tretí, na štvrtom mieste Peter Gazdík a potom už je tam veľký rozostup od ďalších pretekárov. Roman Krajčo tam nasleduje pred Konečným, potom Michalovič a Weigart. Kolibár a Hanzel ďalšími jazdcami v poradí. No a Jan Mayer je na prvom mieste. Jan Mayer je prvý, štartové číslo 22, dostal sa pred Mareka Výboha. Takže predsa len zmena oproti tomu, čo sme videli včera. Uvidíme, ako Marek dokáže na túto situáciu zareagovať. Určite by bol rád v cieli na prvom mieste, tretie Zdeněk Sedlák, stále výborný výkon tohto pretekára. No a Peter Gazdík zdá sa, že by rád sa priblížil práve Zdeňkovi Sedlákovi. Peter Gazdík včera zvíťazil v rámci hodnotenia pravidelnosti, už som to vravel. Tak si počkajme na to, ako to dopadne dnes, nielen v rámci toho hodnotenia na rýchlosť, ale aj v rámci toho, čo vidíme na vlastné oči, že to, čo je vždy pre fanúšika zaujímavé. Proste tie súboje na trati sú možno pre fanúšika práve dôležitejšie ako to, ako to nakoniec dopadne v rámci hodnotenia pravidelnosti. Milan Raždík, ďalší z úspešných jazdcov kategórie Ducati Slovakia Cup.
Peter Kolibár, domáci trenčiansky jazdec, ten má štartové číslo 115. A teraz sa zdá, že Jan Majer svojou skvelou jazdou sa vzdialuje Marekovi Výbohovi, obaja, som hovoril, skvelý pretekári a Zdeněk Sedlák tam nedobrzdil, snažil sa dostať pred Josefa Kabáta, ale bol tam dlhý. Pokračuje však ďalej. Ťažko povedať, či sa toto bude riešiť. Skôr si myslím, že nie. Keďže ide o jazdu pravidelnosti, možno si týmto až tak veľmi nepomôže Zdeněk Sedlák. Skôr mu to práve môže urobiť zle v tom hodnotení pravidelnosti. Opäť Mario Michalovič, tréner motocyklovej slovenskej mládeže v rámci tej akadémie Slovenskej motocyklovej federácie, výchova mladých pretekárov. No a stále Jan Majer s veľkým náskokom už teraz pred Marekom Výbohom. Zdeněk Sedlák sa trošku priblížil k Výbohovi, ale to aj vďaka tomu, že vlastne neprešiel tým retardérom. Tu so štartným číslom 87. Už som vravel o tom, že v lani bol celkovým víťazom Ducati Slovakia Cupu, takže nielen mimoriadne rýchlym jazdcom, ale dokázal byť v lani aj tým úspešným na pravidelnosť. A tu máme vedenie pretekov Petr Civín, Karel Kšovina, Jozef Kabát, štartové číslo 45. Presne za ním potom Roman Krajčo a s 37 potom Robert Konečný. No a Zdeněk Sedlák je asi prichutí poriadne, keďže sa už dostal tesne za Mareka Výboha. Václav Bajgard 69, to je 95-kou jazdiaci Mario Michalovič, Jozef Kabát, Ivan Hanzel, Peter Kolibár a za nimi už by mal byť vedúci jazdec, zatiaľ najrýchlejší jazdec týchto pretekov Jan Majer. A Petr Civín už so šachovnicou vlajkou čaká na Jana Majera. Ten už v tomto momente na cieľovej rovine a teraz sa stáva najrýchlejším jazdcom týchto pretekov. Druhý Marek Výboh, na treťom mieste Zdeněk Sedlák, Ivan Hanzel so stratou kola, rovnako ako aj Peter Kolibár a tam je potom štvrtý najrýchlejší v týchto pretekov Peter Gazdík, no ale najviac nás zaujíma